Vítajte pri ďalšom videu z tutoriálov Entity Trials. V predchádzajúcom videu som spomínal niečo ako buildy a v tomto videu si to vysvetlíme. Väčšina hráčov, ktorí sú teraz súčasne registrovaní do turnaja Season 1, nemajú s kompom žiadnu skúsenosť. A preto som tu ja, aby som vám to vysvetlil. Určite ste pri prechádzaní Discordu narazili na niečo ako balancing. Možno to bolo pre vás úplne nové slovo a neviete, čo to znamená. Je to súhrn pravidiel pre konkrétne Season 1, aké perky, offeringy, addony a killery sa môžu v hre hrať. Jedno z pravidiel, ktoré pre vás môže byť úplne najnovšie, je, že každý perk môže byť v celom kompletnom builde prítomný iba jeden jediný krát. Keď ste prechádzali balancing jednotlivých killerov, zistili ste, že sú tam nejaké zakázané perky, nejaké zakázané addony, dokonca aj nejaké zakázané kombinácie perkov. Je to z dôvodov, že napríklad tieto kombinácie perkov sú príliš silné a sú zakázané, aby sa v hre nevyskytovali. A teraz si poviete, OK, sú nejaké perky zakázané a z akých perkov vlastne môžem vyberať? Ako si vôbec dokážem zložiť nejaký build a kde ho submitnem pred turnajom, ako to celé funguje, je to pre mňa príliš zložité. Ďakujeme fanúšikom, ktorí naprogramovali pre nás zadarmo stránku Balance by Daylight. Tu máte jej URL a rovnako nájdete klikateľný odkaz dolu v popise. Táto stránka umožňuje pre konkrétny event urobiť konfiguráciu, z ktorých si následne vyberáte len perky, ktoré sú povolené, rovnako tak addony, itemy a killerov. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Keď prvýkrát prídete na stránku Balance by Daylight, môže na vás vyskočiť toto okno. Či chcete skontrolovať balancing alebo nejaký vytvoriť. Vo vašom prípade, keďže ste hráči, pôjdete na kontrola balancingu. Keby ste si chceli vyrobiť vlastný turnaj, pôjdete na vytvoriť balancing. O tom ale niekedy inokedy. Kliknete na check balance a tu sa vám načíta pripravená stránka, kde sú killery, perky, offeringy, itemy, addony a tak ďalej. V ľavom hornom rohu vidíte ikonku killera. Môžete si prepínať, či idete robiť build pre preživších, ktorí sú teda 4, preto vidíte 4 riadky, alebo či idete robiť build pre killera, ktorý je teda sám. Pozor, táto stránka nie je určená iba pre náš turnaj a tým pádom niekde musíte nastaviť OK, každý turnaj predsa môže mať iný balancing. Ako zvolím balancing Entity Trials Season 1? Pôjdete na ikonku ozubených koliečok, na ktorú kliknete a hore potrebujete zvoliť preset. Preset je konfigurácia na konkrétny event, pretože sa môžete účastniť niekoľkých turnajov naraz, niečo ako DBD League alebo Champions of the Fog a potrebujete si pre konkrétnu ligu zapnúť správny balancing. Do vyhľadávacieho políčka napíšete Entity Trials a vyjde vám náš balancing. Na ten kliknete a potvrdíte to. V tomto momente máte nahratý správny preset. To znamená všetko, čo odteraz uvidíte, aké perky sú povolené, aké addony sú zakázané, aké offeringy sú povinné, všetko platí pre Season 1. Všetky tieto veci, ktoré nájdete na tejto stránke pod našim presetom Entity Trials, by mali jedna k jednej odpovedať tomu balancingu, ktorému ste našli v tom Google dokumente a rovnako tak aj balancingu, ktorý ste našli na Discorde vo vláknach. Máte teda 3 vstupy toho istého, aby si každý mohol vybrať to, čo je jemu bližšie. Pokiaľ by došlo k akejkoľvek nezrovnalosti medzi Balance by Daylight, Google dokumentom a vláknami na Discorde, hlavnú pravdu má vždycky Google dokument. To len hovorím, keby náhodou došlo nejakým problémom. Pokiaľ nájdete nejakú nezrovnalosť, že nejaký perk je v dokumente na Google zakázaný, ale tu ho nájdete ako povolený, nahláste nám to, obratom to opravíme. Ďalšia vec, ktorá môže byť pre vás nová, je tá, že prečo si vôbec volíte killerov. Je to preto, že každý killer má nejaký určitý svoj tier, aký veľmi je dobrý v hre. Samozrejme, tieto veci sa menia s patchom a danými updateami hry Dead by Daylight a práve preto nemôže mať každý zabijak rovnaké podmienky. Pretože keby bol rovnaký balancing alebo by boli povolené všetky perky rovnako pre všetkých killerov a zabijakov, niektorý killer by si nedal ani jeden hook a na druhej strane by skončila hra na 4 generátoroch. To úplne nie je žiadané. Keďže Scream Nighty, Group Stage a Playoffy začnú až po novom roku, máte dosť času sa pripraviť. Preto si zvolíte v ľavom zozname killera, proti ktorému chcete trénovať, proti ktorému si chcete zvoliť build. Na našom Discorde Entity Trials nájdete predvolené buildy, ktoré môžete ľubovoľne použiť. Keď sa pozriete na ten obrázok a teraz na tú stránku, ktorú vidíte pred sebou, vidíte, že je to to isté. Priamo táto stránka Balance by Daylight dokáže exportovať buildy ako obrázky. A presne v takom formáte vygenerovaných obrázkov budeme chcieť od vás odovzdané buildy. Ale na to je ešte dosť času, o tom si povieme neskôr. Dajme si modelovú situáciu. Idete hrať group stage. Dohodli ste sa s nejakým tímom a previedli ste pick a ban fázu, to znamená
znamená, vybrali ste si, akých killerov hrať budete a nebudete. Napríklad prvý killer, ktorý sa bude hrať, je Wraith. Nie je teraz dôležité, či to bol váš pick, alebo to bol pick supera, alebo to je decider, nie je to dôležité. Poďte si zvoliť nejaký build. Kliknete na daného preživšieho, teda nie je vôbec dôležité, ktorý je ktorý, a tu sa vám otvoria perky, ktoré sú povolené. Môže sa to malinko lišiť v nastaveniach, keď pôjdete nazad do nastavení. Tu je možnosť zapnúť, zobrazovať iba povolené offeringy a itemy. Keď to odkliknete, to je úplne na vás, tak uvidíte, že keď znovu kliknete na perk, tak uvidíte červené perky a tie sú zakázané. Je to na vás, či preferujete tento pohľad, kde vidíte aj perky, ktoré sú zakázané. Môže sa vám to hodiť, lebo keby napríklad píšete babysitter, vidíte, že ten perk je zakázaný. Keby však máte skryté perky a napíšete babysitter, tak tu nič nemáte. A teraz neviete, že aha, nemám tu nič preto, lebo ten perk je zakázaný, alebo nemám tu nič, lebo som napísal názov perku zle. Takže je to plne na vás. Veľmi dobre hrať Deja Vu, pretože predsa je to opravovanie generátorov, takže napríklad Deja Vu hráč. Logika je taká, že v každom builde chcete mať samozrejme aspoň jeden exhaustion perk. Fixated sa častokrát hráva s exhaustion perkami, napríklad PL-ko, alebo so Springburstom, ktorý pravdepodobne bude zakázaný. Light, veľmi dobrý perk. Pozeráte sa na to, čo tu ostane. Krásne vidíte, že perk, ktorý je zelený, tak už ho máte použitý. Preto keby znova kliknete, tak sa vám začervení a v pravom hornom rohu vlastne vidíte, aké sú erory s vašim buildom. Samozrejme, buildy, ktoré odovzdáte, nesmú obsahovať žiaden error. Napríklad vidíte, že perk Light je použitý opakovane a každý perk v buildoch preživších môže byť použitý práve jedenkrát. Pozor, keď kliknete na Clear Loadout, tak vám to zmaže kompletne všetko. Stačí zobrať ten perk a takto ho zahodiť. Je to veľmi user friendly. Môžete si perky prehadzovať medzi sebou a tak ďalej. Čo sa týka offeringov, tie sú na výber iba 3. Na poradí offeringov naozaj nezáleží. Hlavne ich majte nahodené správne a nedávajte žiaden duplicitne. Prišli by ste zbytočne o nejaké skóre. Keď už staviate svoj build, nemusíte sa báť, že by ste boli v zlom presete. Úplne jednoducho si to dokážete skontrolovať. Pretože prvá vec, ktorá je úplne hore zverejnená nad výberom perkov, je aký máte zvolený preset. A tam vidíte napísané Entity Trials. A máme tu spomínanú kombináciu perkov. Napríklad máme tu Lucky Break, Iron Will. Tieto perky nemôžu byť použité spolu. Je to zakázaná kombinácia, ktorá vám krásne zafarbí do červena a vyhodí vám to error. Takže nemusíte na to myslieť, všetko tá stránka robí za vás. Pozor na jednu vec. Stránka Balance by Daylight dokáže obmedzovať počet perkov v buildoch, ale nedokáže obmedzovať počet daných itemov. Keď sa pozriete do daného dokumentu na Balancing Wraitha, zistíte, že pri sebe nemá uvedené žiadne itemy, ktoré sú povolené. Je to preto, že zoznam itemov je uvedený v jeho týre. Keď sa pozriete, Wraith je uvedený v týre 4. V ľavom zozname pôjdete do týru 4. Tu máte uvedené itemy, ktoré platia pre všetkých killerov v tomto týre. V ľavom zozname je to vidieť. Je to Lich, Cannibal, Doktor a Wraith. To znamená, maximálny povolený itemov sú 2 Firecracker. Nemusíte ísť so žiadnym itemom. Pokiaľ nechcete, je to samozrejme povolené. Je to maximálna možnosť predmetov, ktoré si môžete do hry vziať. Keď sa ale vrátime na stránku Balance by Daylight, všimnete si, že vám tá hra pokojne dovolí zobrať aj 3 Firecracker. Treba sa na to dať pozor. Urobil som pre vás pomôcku, keď pôjdete znova do ľavého panelu, druhá ikonka Information, keď na ňu kliknete a otvorí sa vám, pridal som vám Killer Notes, to znamená nejaké poznámky k danému zabijákovi. A máte tam napísané 2x Firecracker. Takže buď to nájdete v tejto ikonke, nezaručujem, že to tam je, ale pri každom, každopádne to nájdete v balancingu daného zabijáka v dokumente. Takže pozor, jeden Firecracker musí ísť preč. Tak, tu máme napríklad uvedený nejaký build pre preživších proti Wraithovi. Dávajte pozor na to, že proti každému zabijákovi je možné hrať až na 3 mapách. O tom, akým spôsobom bude prebiehať výber týchto map, bude zahrnuté do videa pick a ban, ako bude prebiehať práve táto fáza. Takže pokiaľ máte záujem, aby to video vyšlo čo najskôr, tak mi napíšte. A čo teraz? Máte zvolený balancing a teraz by ste si chceli robiť balancing pre nejakého iného killera. Musím nejako ťažko robiť screenshoty obrazovky? A proti akému killerovi je vlastne tento build? Veď na tom screene to vôbec nie je vidieť. Mám si to tu niekde napísať? Nic z toho robiť nemusíte. Táto stránka má vbudovaný spôsob generovania obrázku z tohto buildu a bude tam aj krásne vidieť, aký je to balancing, kedy ste tento build vyrobili a proti akému killerovi je. Jediné, čo potrebujete spraviť, je kliknúť na Generate Image. A takto krásne sa vám vygeneruje obrázok vášho buildu, ktorým pravým tlačítkom skopírujete a uložíte si ho kam potrebujete, napríklad do nejakej vašej Discordovej runky. Pokiaľ toto video pozeráte vo fáze, že už sú zložené týmy, každý tým má priradenú svoju súkromnú runku na Discorde Entity Trials. Vidia tam len členovia daného týmu a personál. Pokojne si môžete vaše buildy ukladať tak. A ako to prebieha pri killerovi? No, veľmi podobne. Pôjdete do ľavého menu, kliknete, že chcete robiť build pre zabijáka, zvolíte si zabijáka, pre ktorého tento build chcete robiť a vyberáte perky. Hotovo. Takto rýchlo na pár kliknutí si dokážete urobiť build pre vášho killera. Zvolíte generovať obrázok a daný obrázok si znovu uložíte ku vám na Discord. Do daného termínu, ktorý je daný v pravidlách, pokiaľ organizátor nepovie
úplne inak. Potrebujeme, aby ste za váš tím odovzdali buildy ako za zabijáka, tak aj za preživších. To znamená napríklad Blight, pôjdete, zvolíte si nejaký build, zostavíte si ho, pôjdete za preživších a zostavíte build proti Blightovi. Pôjdete za Nursu, rovnako zvolíte build, ako by ste hrali za Nursu a opačnú stranu, keby ste hrali za preživších. A to isté je pre tretieho killera. Týchto 6 obrázkov nám ako organizátorovi doručíte do zvoleného channelu, ktorý je na Discorde Entity Trials do daného termínu. To je všetko. Tieto buildy sú záväzné, aby ste ich hrali pre dané utkanie. To znamená, keď príde dané utkanie, už nemôžete vymýšľať, nemôžete meniť perky a tak ďalej. Môžete si iba zvoliť, ktorý preživší bude hrať ktorý build, to je nám teda úplne jedno, ale musíte hrať tie buildy, ktoré ste nám odovzdali. Keby ste mali s čímkoľvek problém, potrebovali sa niečo spýtať, sú tam ľudia s rolou koordinátor. Timea vám veľmi milé rada pomôže, odpovie na všetky vaše otázky. Ja vám z tohto postu držím palce, budem sa tešiť na vaše zápasy. Verím, že nikto do zápasu nejde preto, aby podvádzal a kazil ostatným radosť. A v neposlednom rade vám ďakujeme, že podporujete túto československú udalosť. A ja sa budem na vás veľmi tešiť. Vidíme sa vonku v Hamle.